You there! Stop! Where are your papers? Let's see here. You're beyond safe sector boundaries, and your papers are false! Podobne ako bolo Requiem Mozartovo vrcholné dielo, aj Requiem štúdia Cyclone bolo ich posledné a vyšlo v roku 1999. Svoje brány museli zatvoriť v decembri 1998 roku, kedy jej vývojárov pohltilo 3DO, vydavateľská spoločnosť, ktorá s nimi spolupracovala. Našťastie túto hru o pár mesiacov ešte stihla vydať. Ja som ju spoznal vďaka levelu číslo 72, kde bola ako plná hra. Prvé zážitky som mal také, že mi začiatočné intro strašne sekalo, takže som sa nedostal ku hre. To som hral ešte demo verziu pred plnou verziou. Po príchode plnej hry som Requiem už v pohode rozchodil, ale nikdy nedohral. Teraz sa mi to podarilo, ale prekvapilo ma, že je hra taká krátka, prešiel som ju za 5,5 hodiny. Pritom How Long to Beat ukazuje 7 až 12 hodín. Povedzte mi, čo ľudia robili v hre 12 hodín? To sa tam kúkali na pamiatky či čo? Requiem je čistokrvná strieľačka. Prirovnal by som ich ku Quakeovi či Dark Forces, teda k už modernejším dumovkám. Zvláštnosťou, ktorá ju od iných podobných odlišuje, je možnosť používať božské schopnosti. A potom je tu hlavný protagonista, ktorý je aniel a bojuje proti démonom a ďalším padlým anielom. Inak je Requiem čisté koridorové FPS-ko, pri ktorom nemusíte moc rozmýšľať. Čiže taká oddychovka na jeden dlhší deň, ideálne na lockdown, keď nemôžete nikam ísť. V čase vydania získal Requiem veľmi dobré známky, padali 9, 8 a 7. Kritike sa páčilo desivé prostredie a božské schopnosti, takže podľa toho mala byť hra úspešná, že? No ale pol roka predtým, v novembri 98, prišiel Half-Life a všetky ostatné strieľačky, ktoré prišli po ňom, pochoval. Respektíve všetky strieľačky s ním hráči porovnávali, preto aj keď bola Requiem dobrá hra, ako si sa na ňu zabudlo, pretože každý v tom čase drtil Half-Life. Aj autori, keď ešte v 98. na Requiem pracovali, tak vedeli, že nemajú šancu urobiť lepšiu hru, preto urýchlili vývoj, aby hra vyšla čo najskôr. Od roku 2016 si môžete Requiem kúpiť a stiahnuť buď na Steame alebo GOGu. Hra je síce ošetrená N-Glide 3DFX wrapperom, takže si môžete nastaviť v pohode aj 4K, no obraz je na širokouhlých monitoroch roztiahnutý. A počas hry nehrá hudba, čo ma mrzelo asi najviac. Mohol som Requiem hrať aj na Direct 3D, no bol by som obmedzený nízkym rozlíšením a problémom so skriptami umelej inteligencie. Vybral som si preto 3DFX a hral som v starom pomere obrazu 4:3. A áno, zo začiatku je to šok, no dá sa na to zvyknúť. Between heaven and earth there is chaos. Príbehovo je hra veľmi ovplyvnená Bibliou a kresťanstvom. Aby som načrtol pozadie, je 21. storočie a Boh na nebesiach sa pozrie dole na ľudstvo. Nie je spokojný, čo vidí, pretože na zemi prevláda chamtivosť, nenasytnosť a túžba si pre seba nahrabať čo najviac. Skupina anielov, neskôr zvaných padlí, uvidí naštvaného Boha a myslí si, že chce zem zničiť, preto sa rozhodnú ísť na zem. Ovládnu mysle lídrov a polície, aby priviedli obyvateľov k poslušnosti a nastolia totalitný režim. Mimo toho experimentujú s vesmírnou loďou Leviathan, s ktorou chceli ľudia preskúmať oblasť mimo solárnu sústavu. By the way, aj meno tejto lode je odkazom na Bibliu. V starom zákone je Leviathan morskou príšerou. Padlých vedie Lilith, no nie je to tá Lilith z diabla, ale z Biblie, kde je sukubou a matkou démonov. Boh preto zošle na zem aniela Malachaja, ktorý má zastaviť Lilith a padlých a zachrániť ľudstvo, čiže klasický príbeh o záchrane sveta a v strieľačke opäť dôležitý ako v porne. Level design je nudný. Requiem je v podstate tunelová strieľačka, v ktorej otvoríte dvere a za nimi bude jeden nepriateľ.
Toho zabijete, idete ďalším tunelom, otvoria sa dvere a teraz tam budú dvaja nepriatelia. A takto to pokračuje. Veľakrát sa nepriatelia okato zjavia za vami, dočista sa zjavia zo vzduchu, preto si neustále chránte chrbát. A ak sa náhodou stratíte a nebudete vedieť pokračovať, jednoducho choďte ďalej, stále vpred, pretože vracať sa do starých lokácií už nebudete, len párkrát do baru. Začínate v pekle, respektíve ríši chaosu. A v tom čase na mňa tento začiatočný level urobil taký dojem, ako keď sa Konstantín dostal prvýkrát cez mačku do pekla. V Requiem budete počuť všade prítomné škreky detí, krik mužov a vzdychanie žien. Potom prídu šepoty za krvavými stenami a znetvorené či nabodnuté tela ľudí. Čo vám poviem, tento level ma v roku 2001 ohromil, nakoľko dnes pôsobí zastaralo. Hlavne keď som videl tie obrie červy. Len je škoda, že v pekle stravíte prvých niekoľko minút a potom sa mimo súboje s bossmi do neho už nedostanete. V pekle nemáte žiadne zbranie, len prvé dve božské schopnosti, blesk a vyšší skok, keďže ste anjel a môžete používať svoje krídla. Zabojujete si s prvými demonickými krysami, ktoré sú síce rýchle, no dajú sa ľahko zabiť. V lóru hry sú vysvetlené, že pochádzajú z anjela Xafana, ktorý dohliadal nad Adamom a Evou v záhrade Edenu. Xafan chcel neskôr zničiť nebo, preto ho Boh rozdelil do menších, menej nebezpečných kreatúr. Démoni sú slepí, no dokážu vás vyčúchať a v hre slúžia ako scavengeri ríše chaosu. Ďalším monštrom bude menší démon Zebos. Slúžil ako poručík démonovi Belialovi v 7. úrovni pekla. Každé monštrum a nepriateľ je v manuáli výborne opísaný, v hre o nich bohužiaľ informácie chýbajú. V pekle prvýkrát stretnete aj Lilith, ktorá sa vám zjaví v astrálnej nehmotnej podobe a vysmeje sa vám, že ste prišli na party neskoro. Potom sa vrhnete do portálu, ktorý vás v štýle Terminátora portne na zem. Aj keď v Terminátorovi Arnie ešte aj cestoval v čase, ale to je detail. V tomto okamihu končí pekelný prolog a začína sa hra. Prvé, čo si všimnete, máte oveľa menej života a božskej esencie, ako sa v hre nazýva mana, ktorú budete používať na čarovanie kúziel. A namiesto obyčajného blesku máte oveľa silnejší guľový blesk, ktorý pri plnom nabití rozmieta menej obrnených vojakov na marné kúsky. Fakt výborný spel a na dlhý čas to bude vaše najsilnejšie kúzlo. Druhým kúzlom je sveté svetlo. Účinok na démonov nemá žiadny, len vám osvetlí temnejšie miesta. Na začiatku nemáte žiadnu ľudskú zbraň a stratili ste krídla a teda aj schopnosť vyššie skákať. Keďže ste anjel, na zemi musíte dodržiavať morálny kód a nezabíjať nevinných ľudí. Teda môžete, ale skončí sa hra. Nie všade máte povolené používať schopnosti a strieľať a postava vám to aj povie, či to naznačí hra, hneď na začiatku, že útočenie nie je vždy najlepším riešením. Mesto ovládla armáda, je v ňom plno mŕtvych, zabíjaných či bitých civilistov, takže vaše neútočenie nebude mať dlhé trvanie a hneď ako získate prvú pištol, začne akcia. Hra sa zo začiatku snaží pôsobiť, že má živý a vybudovaný svet, kde na vás reagujú NPCčka a autorom sa túto ilúziu naozaj podarilo dobre spraviť. Z mesta je cítiť napätá atmosféra, obyvatelia na vás budú otravene hovoriť, no môžete zajsť aj do baru, kde vám štamgasti poradia, že na voľné prechádzanie mestom potrebujete papiere. Glory, glory, hallelujah. What's Leviathan to you? Barman vám povie, že nikde nie je bezpečno a spýta sa na váš náhrdelník, že jeho kamoš mal podobný. Poradí vám, aby ste vypadli z mesta a šli do hotelu nájsť Eližu. Tá je napojená na rebelov a keď jej pomôžete nájsť systémovú špecialistku Judith, ktorú vo veži mučia, tak sa stretnete s vodcom rebelov. No ešte predtým jej musíte ísť nájsť lieky do nemocnice. Postupom hry sa vám bude automaticky zvyšovať maximálny počet života a esencie. Aj keď sa stále budete pohybovať po meste a väčšinou v uzavretých lokáciách, prostredie sa často mení, takže ani neskôr sa nebudete nudiť. Aj vďaka stále sa rozširujúcemu arzenálu zbraní a božských schopností, len treba prežiť prvú pol hodinu, kedy máte ešte málo zbraní. Tak si ich poďme rozobrať, sú úplne klasické a v ničom nevybočujú od štandardu. Najviac mi vadila pomalosť pri ich zmene a dlhšie trvá, než po zmene vystrelia, čo kúskuje plynulosť akcie.
Prvá pištoľ je síce veľmi presná a dajú sa s ňou dávať headshoty aj na väčšiu vzdialenosť, použijete ju len na začiatku, pokým nezískate útočnú pušku. Tu môžete nájsť schovanú hneď po prvej prestrelke s vojakmi. Má tak vysokú kadenciu ako niektoré 50 kalibrové mašinkany. Najskôr som si myslel, že mi hra ide príliš rýchlo, že to nemôže byť normálne a že je zle optimalizovaná. Potom som zistil porovnávaním s videami iných autorov, že takto rýchlo puška skutočne strieľa. Všimnite si ale jeden dôležitý detail. Puška má bočný zásobník, ale nikdy si nemusíte prebiť ani po 400 vystrelených nábojov. Pritom v manuáli je napísané, že si musíte prebíjať vraj všetky zbrane, aj brokovnicu či raketomet, pritom nie, nemusíte. V Requiem sa podobne ako v Quakeovi zbrane nenabíjajú. Ako tretiu zbraň nedostanete brokovnicu, ale granátomet. Užijete si s ním veľa srandy, hlavne neskôr, keď budete môcť granáty kombinovať s inými schopnosťami. Granáty vybuchujú po čase, ale aj po kontakte s nepriateľom. Nábojov budete mať vždy dostatok, preto je táto zbraň taká silná. Stačí sa schovať a poslať nejaké za roh. Nevýhodou je krátky dostrel. Takisto sa nehodí proti nepriateľom s inštantným poškodením. Ďalšia zbraň, brokovnica, mi neprišla až taká skvelá. Samozrejme, na blízko je veľmi ničivá a slabších nepriateľov dá na jeden výstrel, no je veľmi pomalá a po každej strele musíte vybiť vystrelené broky. Schválne nehovorím nabiť zbraň, pretože ani brokovnicu nenabijate. Strieľa neobmedzene. S touto štvoricou zbraní budete dlho operovať, až príde ďalšia, snajperka. Tá je v tejto hre nepoužiteľná a vôbec sa do nej nehodí. Pretože nepriatelia ako ľudia, tak démoni sú rýchli a dlho trvá, než sa pozriete do optiky a nájdete cieľ. Raketomet získate v polovici hry. Páčil sa mi dosah rakety a plošné poškodenie. Nepáčila sa mi malá presnosť a pomalé nabíjanie. Raketomet má muníciu s granátometom spoločnú, ale opakujem, že sa mi nestalo, že by sa mi minula munícia. Dobre sa používa proti mechanickým robotom a ťažkým mechom. Poslednou zbraňou je Railgun a tu nájdete až na konci hry. Je to OP zbraň a každého nepriateľa dáte na jeden výstrel, aj toho najťažšieho mecha. Strely prejdú aj cez viacerých nepriateľov, takže si ich nastakujte do rady a vystrelte. Inak s nábojmi šetrite, pretože ich je málo. Božských schopností v skratke kúziel je veľa a postupom hry sa vám budú odomykať. Verte mi, že po každom novom sa budete tešiť, až ho vyskúšate, pretože viacero z nich je úplne perfektných a bez nich by bol Requiem obyčajná priemerná strieľačka. Nevymenujem ich všetky, len poviem, že sú rozdelené na útočné, obranné, ovplyvňujúce pohyb a čas a v poslednom rade interaktívne. Útočné kúzla sú ako jediné nastavené na ľavé tlačítko myši a nemôžete pri nich používať zbraň. Z tých špeciálnych je premena živého na soľ. Každého nepriateľa môžete s tlačením jednoho tlačidla premeniť na soľ. Aj ťažký mech padne na jednu strelu. Je to najsilnejšie kúzlo z hry, no veľmi nepresné a veľakrát musíte byť pri nepriateľovi blízko, aby ste sa trafili. Pritom ho dostanete celkom skoro v nemocnici. Ďalším zapamätateľným kúzlom môžete nepriateľom uvariť krv v tele. Veľmi efektívne kúzlo, pretože nepriateľ doslova vybuchne, no veľmi dlho to trvá, takže som ho nepoužíval. Posledné útočné kúzlo, ktoré má byť vraj najlepšie, je Apokalypsa. Áno, je veľmi silné, no skôr prizabijete samých seba než nepriateľov. Z obranných kúziel som používal liečenie a štít, ktorý dokáže odrážať strely späť k nepriateľom. Platí to ale na energetické a pomalšie projektily. Môžete odraziť aj strelu z raketometu. Na inštantné poškodenie z brokovnice a pištoli to nefunguje. Potom tu je geniálne spomalenie času. Requiem bola vraj prvá hra, kde sa takéto spomalenie použilo, respektíve bullet time, aký poznáme z Matrixu či Maxa Payna. Najlepšie je, že dlho vydrží a môžete ho používať opakovane, pretože sa vám rýchlo nabije esencia. S niektorými zbraňami ako granátometom a útočnou puškou je veľmi dobrá a s raketometom a brokovnicou nie, pretože v spomalení vystrelíte len raz. Použitie spomalenia je fakt tá najlepšia vec na hre. V poslednom rade tu sú dve kúzla, ktoré som ešte nespomenul. Prvým je oživenie. Keď sa vám toto kúzlo zjaví vo vašom grimoári, hra vám vôbec ani neporadí, ako ho môžete využiť. Tak som kúzlo skúsil použiť na nepriateľov, ktorých som zabil, a po chvíli som mal armádu verných odpadlíkov. Škoda, že AIčko nie je stavané na nasledovanie hráča po náročnejších terénoch a veľakrát sa NPCčka zaseknú, takže svojich zombie vojakov nemôžete naplno využiť. Druhou schopnosťou je posadnutie. S ním je tiež radosť experimentovať. Vaša duša vystúpi z tela a posadne na krátky čas akéhokoľvek ľudského nepriateľa.
Najlepšie je, že nepriatelia o vás nevedia a ani na vás nezautočia, pokým do nich nezačnete strieľať. Pritom môžete používať zbrane posadnutej osoby. Keď vyprší čas, osoba zomrie a vás to z nej vyhodí von. Dôležité je dodať, že v čase, keď ste mimo tela a hľadáte si obeť, na vašu fyzickú stránku môžu nepriatelia zaútočiť a môžu vás zabiť. Je teda nechránená, až pokým si nenájdete telo. Nepriateľov je síce veľa, ale sú jednoduchí a je v podstate jedno, akú proti ním zvolíte taktiku. No jeden typ vyčnieva medzi všetkými, otravný pištolník, ktorý vás zabije rýchlejšie než ten najrýchlejší kouboj z divokého západu. Používajte proti nemu len tie najrýchlejšie zbrane. Najlepšia je teda útočná puška, ktorá ho dostane do ministanu a nedovolí mu vystreliť. Z ďalších vojakov stretnete stredne obrnených, ktorí vydržia aj 3 rany z brokovnice a majú rôzne zbrane, či ťažko obrnených, no tí sú zase pomalí a v tom čase už budete mať granátomet a raketomet, takže nie sú ťažkí. Z demonických nepriateľov spomeniem otravný hmyz, ktorý mi pripomínal Daikatanu. Po každom úspešnom zásahu hmyz prudko zmení smer. Potom tu sú vodné rybie monštra alias Pitkisovia, vytvorení Luciferom. Sú asi takí ťažkí, že sa dajú obísť a stretnete ich len v kanáloch. Počas hry budete 4-krát bojovať s bossom. Prvýkrát vás Lilith premiestni do pekelnej arény, kde budete bojovať proti 2 Gerionom, strážcom pekla. Nie sú vôbec nebezpeční a útočia len bleskovým útokom, ktorému je ľahké sa vyhnúť. Nevýhodou je, že ich nezrania zbrane, maximálne tak damage z výbuchu granátu, keďže v tom čase ešte ďalšie zbrane mať nebudete. Zraníte ich ale božskými schopnosťami. Z banish im môžete dať dlhý stun, takže si vždy jedného znehybnite a na druhého útočte. No a potom môžete využívať z trojice zatiaľ dostupných kúziel. Zabiť ich mi trvalo asi 5 minút. Druhým bossom bude Trixinos, jeden z Lilithiných poručíkov. Jeho útokmi sú tlaková vlna a ohnivá guľa, no je ešte jednoduchší než dvojica predtým, pretože ho zrania aj ľudské zbrane. V tom čase budete mať aj spomalenie času, takže easy fight. V 3. bossfighte sa konečne ukáže Lilith vo svojej plnej fyzickej forme. Tento súboj považujem za vôbec najlepší a najťažší. Na Lilith neplatia zbrane a vždy keď po nej vystrelíte s granátometom, tak sa vám vysmeje. Sama má plno trikov, dokáže vyvolať ilúzie, bleskové a iné kúzla, či si privolať na pomoc démonov. Najlepšie je proti nej používať spomalenie času a nové ohnivé kúzlo. Finálny boss fight je veľmi jednoduchý až primitívny. Stačil mi na neho raketomet, no démon dokázal uhýbať priamým raketám, preto som využíval area damage. Používa nejaké jednoduché magické strely, no dokáže prepínať reality, takže sa často budete teleportovať medzi zemou a chaosom. Requiem môžem odporučiť aj dnes, je to výborná oddychová strieľačka, pri ktorej musíte pretrpieť prvú hodinu a hra začne byť oveľa zabavnejšia, pretože sa vám otvorí plno nových zbraní a schopností. You're the one Jonas sent. Be careful. This place is swarming with soldiers. The blood bank is in the basement. To access it, you'll need this. Good luck. It's not safe for me to talk to you anymore. But go with my blessings, and once this thing's finally over, look me up sometime.